že ťa hanba nefackuje, tak ty si budeš klásť podmienky. Solečinka by rada šéfovala biznisu, ale zašpiniť si ruky, tak to už nie. Ja som nevedela, že budem musieť zabíjať ľudí. Naše podnikanie je treba chrániť. Dá sa to aj inak. Čo ty už len o tom vieš? Ty si prišla na hotové. Keď som ja zdedila pašovanie, nikto sa ma nepýtal, či sa mi to páči, alebo sa mi to nepáči. Mami, ale kedy sme my riešili problémy zabíjaním ľudí? Prečo sme si vždy povedali, že musia existovať nejaké hranice? Že my nie sme ako tá banda z Vasilkova? To vie, koľko mŕtvol pred nami babka skrýva. Ty čuš! Kruté časy vyžadujú kruté riešenia. Vy si myslíte, že pre mňa je to len tak otráviť človeka? No, nezdalo sa mi, že ťa to až tak trápilo. Ja sa nebudem prizerať vražde a mlčať. Kým ťa ja živím a žiješ pod mojou strechou, budeš robiť to, čo ja poviem. No halo! Toto je predsa mám hovoriť ja. Áno, áno, láska. A okrem toho je to aj náš dom. Dobre, dobre, v poriadku, babka, akceptujem to. Keď to takto vnímaš, tak od dnes už v tomto dome nebývam. Mám toho dosť. Peti, počkaj! Peťa! Výborne! Ty si ju vyhnala! Tak čo? Už si so sebou spokojná? Neboj sa. Vráti sa len, čo dostane hlad. Uvidíš. Petra, to ju tak málo poznáš. Už ťa má plné zuby. To ako sa so mnou rozprávaš? Mama, je tu Vasil. Už len toto nám chýbalo. Dievčatá, okamžite hore do izby a zamknite sa. No. Pane Bože, kedy sa toto skončí? Bože, ja sa neviem rozhodnúť, kde je väčšie peklo, či tu alebo v ulici. Emil, choď do garáže pre pušky. Choď si po ne sama. Je to tvoj boj.